Dobrý deň. Zdravím vás pri sledovaní prvej školy o kúpeľniach. V dnešnom videu vám prezradím dôležité informácie o kúpeľňovom nábytku. Ak sledujete prostredníctvom sociálnych sietí a zaujíma vás téma kúpeľne a wellness vybavenia, chcete ušetriť svoj čas, peniaze a dozvedieť sa všetko podstatné, sledujte aj ďalšie tematicky rozdelené videá a články priamo na stránke prvej školy o kúpeľniach. Môže byť ťažké rozhodnúť sa, či chcete zainvestovať do skutočne kvalitného nábytku a zaplatiť stovky až tisíce eur, alebo riskovať a kúpiť lacnú verziu nábytku z materiálu, ktorý možno neodolá ani len jednému silnejšiemu namočeniu. Na prvý pohľad neviete, ktorý je ktorý. Ako tie nábytky rozoznať? Aká je cena? Akých odporúčam výrobcov? Toto všetko, ale aj ďalšie informácie z výroby a montáže vám poviem v tomto krátkom videu. Začnem rovno materiálom a výrobou. Čelné plochy a korpusy skriniek sa najčastejšie vyrábajú z materiálu hrúbky 18 až 32 mm. Nie je potrebné tento údaj preverovať a chodiť po obchodoch s posuvným merítkom. Dôležitejšie je poznať, akým spôsobom, na akých lisoch a s akou ochranou je tento materiál upravený. To sú ale informácie, ktoré sa v predajniach nedozviete. Na to je tu prvá škola o kúpeľniach. Materiál, ktorý je na výrobu kúpeľňového nábytku najideálnejší, je MDF alebo laminovaná drevotrieska. Najlepšiu ochranu voči vode výrobcovia dosahujú niekoľkonásobným nástrekom farby na MDF dosku. Farba dokonale prekryje všetky plochy, vrátane hrán. Pri použití PUR, teda polyuretánových farieb, odolných voči vode, otieru a mechanickému poškodeniu, sa podstatne zvyšuje životnosť nábytku. Ďalší materiál ideálny na výrobu je drevotrieska. Drevotrieskové dosky niektorí z výrobcov napúšťajú látkou, ktorá odolá vode a zabráni napúčaniu nábytku. Drevotrieskové nábytky sa hlavne laminujú. Laminovanie, rovnako ako nástrek farby, odolá vode a oteru. Pri použití laminovania, teda fólií, je veľmi dôležité opracovanie hrán, pretože hrany sú najnáchylnejšie na poškodenie a sú miestom, odkiaľ sa voda najjednoduchšie dostane do jadra dosky, spôsobí napúčanie nábytku a teda jeho znehodnotenie. Na ochranu hrán sa používa ABS páska hrúbky 1 až 2 mm a špeciálne lepidlo, ktoré je vodovzdorné, chráni hrany pred namočením a teda chráni celý nábytok pred znehodnotením. Použitie kvalitnej pásky a lepidla je veľmi dôležité, ale používa ho skutočne len zo pár výrobcov. Ďalej prejdem na pánty a otváranie. Štandardom u všetkých kvalitných výrobcov je automatické zatváranie, tzv. Soft close na všetkých šuplíkoch a rovnako spomalovač je na všetkých kvalitných nábytkoch s dvierkami. Kvalitné pánty sú testované na približne 150 000 cyklov otvorenia a zatvorenia, pričom lacné náhrady vydržia často ledva pár stovák otvorení a zatvorení. Niektoré závesné nábytky so šuplíkmi ponúkajú praktické zoraďovače na drobnosti a ďalšie miesto na menšie kúpeľňové a hygienické potreby. Pri mohutnejších skrinkách na nožičkách nájdete podstatne viac miesta na uloženie aj objemnejších vecí. Pri šuplíkoch sa presvedčte, či sa vysúvajú dostatočne. Skrinky s dvierkami bývajú praktické kvôli veľkosti úložného priestoru a nosnosti skrinky. Kvalitná skrinka na nožičkách s dvierkami a masívnymi policami hravo unesie čistiace a pracie prostriedky. Novú skrinku si vyberajte hlavne podľa vašich reálnych potrieb, či už pre dizajn alebo praktickosť. Nezabúdajte pri zmene rozmeru popremýšľať, ako vám vyhovoval predošlý nábytok a kúpte si taký, ktorý vám bude vyhovovať viac. Ako zistiť, ktorý nábytok je fakt dobrý? Ak máte možnosť vidieť nábytok naživo, je to jednoduché. Ak vám vie predajca povedať, z akého je nábytok materiálu, aká je použitá farba, prípadne fólia, tak ste určite u dobrého predajcu. Ak vám podrobnosti nevie povedať, ale nábytok si môžete pozrieť, skontrolujte opracovanie hrán, pri lakovaných verziách si dajte pozor na kvalitu nástreku, ak nájdete viditeľné stekanca a ryhy, sú spôsobené zlým opracovaním nábytku pred lakovaním. Vyskúšajte si chod a nastavenie šuplíkov a dvierok. Ešte predtým ale odporúčam pozrieť si stránky niekoľkých výrobcov, porovnať ceny a prispôsobiť svoje nároky a očakávania cenovej kategórii nábytku. Aj pri kúpeľňovom nábytku platí, rovnako ako pri obkladoch a dlažbách, že cena nie vždy zodpovedá kvalite. Často je akciový nábytok od kvalitného výrobcu, ale s malými nedostatkami kvalitnejší, ako ten na pohľad možno krajší a kvalitnejší, ktorý síce vyzerá lepšie, ale je nalakovaný nekvalitnou farbou, ktorá môže po 2 rokoch ožltnúť, alebo je použitá tenká nekvalitná fólia, sú zle opracované hrany, ktoré nasahujú vlhkosť a po pár mesiacoch nábytok napučí. Výrobcov nábytku je veľa a nedá sa určiť, ktorý je najlepší. Poznám množstvo firiem, ktoré ponúkajú skutočne kvalitný a trvácný nábytok. Čo je ale dôležité, je cena. Značky ako Villeroy-Boch, Duravit, Laufen sú špičkou v dizajne a kvalite. Sú to značky pre tých, ktorí hľadajú exkluzivitu a nemajú hlboko do peňaženky.
Pre ľudí, ktorí hľadajú kvalitu, ale financie im nedovolujú zaplatiť niekoľko tisíc eur za nábytok, odporúčam kvalitných českých výrobcov s tradíciou. Sú nimi hlavne firmy Intedor, Lebon a Krajcar. Ďalšie značky, ktorých ponuku neprehliadnete, sú Kolo, Keramak, IKA, Gustavsberg a Ideal Štandard. Výrobcov je omnoho viac. Spomenul som vám len zo pár, s ktorými mám osobnú skúsenosť. Ďalej prejdem na možnosti zavesenia a výber farieb. Nábytok sa rozdeľuje na závesný a položiteľný, teda nábytok na nožičkách. Jediné upozornenie pri výbere skrinky pod umývadlo je umiestnenie sifónu a prívodných ventilov vody. Je dôležité prispôsobiť ventily a sifón skrinke bez jej úpravy, bez poškodenia, nebodaj pílenia alebo vrtania otvorov, čo naruší odolnosť skrinky voči vlhkosti a teda znehodnotíte ju ešte pred začatím jej používania. Farby skriniek si môžete u väčšiny výrobcov lakovaných sérií zvoliť akékoľvek, napríklad zo vzorkovnice farieb RAL. Môžete teda svoj nábytok zvoliť vo farbe obkladu, alebo si vybrať svoju obľúbenú farbu a zvyšok kúpeľne doladiť doplnkami. Pri laminovanom nábytku máte možnosť vyberať si z mnohých vzorov, hlavne rôznych drevín, ktoré sú skutočne prepracované a svojou farbou a štruktúrou hodnoverne pripomínajú rôzne druhy drevín. Reklamácie. Skrinky v kúpeľni, hlavne tie nekvalitné, začnú počase meniť farbu, prípadne sa začne odlupovať fólia, odlepovať páska z rán, v tom najhoršom prípade nábytok napučí, čím sa úplne znehodnotí. Takmer všetky z týchto reklamácií sa nedajú uznať, a to kvôli vraj nesprávnemu použitiu. Veď predsa kúpeľňový nábytok nesmie byť vo vlhkej miestnosti a nesmie byť v styku s vodou. Rovnako tak ho nesmiete používať v zaparenej miestnosti. A musíte splniť aj ďalšie nesplniteľné požiadavky, aby bola reklamácia uznaná. Lenže tie podmienky nie je možné splniť, takže jediné, čo vám zostáva, aby ste boli dlhodobo spokojní a nekupovali kúpeľňový nábytok každé 2 roky, je vybrať si skutočne kvalitný nábytok hneď na prvý krát. Ak sa chcete vyhnúť starostiam, vyberte si zo značiek, ktoré odporúčam. Nájdete ich na stránke Prvej školy o kúpeľniach. Nájdete si tam výrobcov s kvalitným a lacným nábytkom, výrobcov, ktorí vám dokážu vyrobiť nábytok na mieru v akejkoľvek farbe, rovnako tak aj značky, ktoré ponúkajú krásny a jedinečný nábytok pre tých najnáročnejších. Vo videu som určite nespomenul všetko, čo vás o kúpeľňovom nábytku zaujíma, a určite som neodpovedal na všetky vaše otázky. A preto neváhajte a obráťte sa na mňa s akýmkoľvek problémom alebo s otázkou mailom na lukaš@arter.sk alebo využite chat priamo na stránke. Ak sa vám video páčilo a myslíte, že by mohlo pomôcť aj iným, zdieľajte ho. Ďakujem za sledovanie a prajem vám krásny zvyšok dňa.